zápasoch inkasovalo v tejto sezóne len jeden jediný gól od Lionela Messiho. Štadión pod Dubňom je pripravený teda na futbalový sviatok. Organizátori a domáci funkcionári očakávajú návštevu na úrovni 10 000 divákov. Pozor na tento súboj medzi Gomezom a Vavrom. Výhoda pre Bilbao, ktoré má prvú veľkú príležitosť a Volešák inkasuje. 16. minúta. Bilbao otvára skóre vďaka Sabinovi. Meríme to ešte raz. Lopta išla za chrbát brániaceho Bojana Letiča. Volešák sa jej dotkol, ale nezabránil úvodnému gólu vo svojej sieti. Pochválme za túto finálnu prihrávku Ibaja Gomeza. Žilina Bilbao teda po štvrť hodine hry 0-1. 2016 Robert Mak je vo forme. Ja som rád, že si spomenul aj ostatné mužstvá. Mne je jedno, keby tu hral aj Slován, alebo Trenčín, alebo hoci... Pozor na túto obrovskú chybu Viktora Pečovského a je to 2-0 pre Athletic Bilbao. Kike Sola, že strieľa druhý gól. Pečovský, pozrite sa na to. Toto sa mu nemôže stať, takúto formu Viktora Pečovského samozrejme do reprezentácie nechceme. Kike Sola, druhým strelcom Athletica Bilbao na pôde MŠK Žilina. Vidíte, aké je to tam prehustené. Domáci to musia skúsiť po čiare. László Beneš, tomu sebavedomie nechýba. William sklepol pre Káčera, ale títo dva žilinskí hráči sa zrazili. Gól! Jakub Paur 1-2, 66. minúta. Jakub Paur znižuje na 1-2. Ešte raz, ako sa William zrazil s Káčerom, ale Paur nekompromisne prepálil brankára Herrerína a ešte to môže byť v záverečných 25 minútach. Veľmi zaujímavý zápas. Do stretnutiu určite pomôže, ja som rád. Lič. A William môže ísť do offside. William to urobil fantasticky. William 2-2, 77. minúta na postup do skupinovej časti Európskej ligy. Tak ožili. Jelič urobil fantastickú prácu. Tá finálna prihrávka išla od Lászla Beneša a William to urobil rutinérsky. Poslal brankára do opačnej strany, taký klasický hokejový blafák vo futbalovom prevedení. V podaní Williama, ktorý sa ešte pozrel, či naozaj nebol v offside a potom už len rozburácal fanúšikov pod Dubňom. Takže 2-2 máme pred sebou. 94. minúta, MŠK Žilina, Athletic Bilbao. V peknom, dramatickom zápase 2-2. A bude to gól! Predsa len dopravil loptu do siete a štadión pod Dubňom je svedkom ďalšieho prvotriedneho prekvapenia na úkor španielského futbalu. 315 dní potom, ako tu naša futbalová reprezentácia zdolala hviezdne Španielsko, tu padne Bilbao.